Veľká noc to je čas tradícií, kreativity a radosti. A presne o tom bude aj jedinečné podujatie s názvom Veľkonočné inšpirácie, ktoré ožije v sobotu 5. apríla na nádvorí a v záhrade Modranského kaštieľa. Pripravte sa na popoludne plné pestrého programu pre deti aj dospelých. Vydať sa môžete na veľkonočnú pátračku, vyskúšať kreatívne dielne, kde si napríklad môžete vyzdobiť kraslice s majsterkou ľudovej umeleckej výroby, alebo si môžete upliesť vlastný korbáč. Chýbať nebude výstava kraslíc, maľovanie na tvár, divadlo, kúzelnícka show, rôzne parkové hry, samozrejme gastrozóna a náučný chodník tradícií. Oslavte s nami Sviatky jary a objavte zaujímavosti o veľkonočných zvykoch a tradíciách. Tešíme sa na vás v sobotu 5. apríla od 13. do 18. hodiny v Modranskom kaštieli.